Zrejme si zajazdili na Harley Davidson, konkrétne na modeli Breakout. V tomto prípade je to vyladená verzia tohto modelu, drahšia príplatková výbava zhruba o 10 000 eur, ktorá pozostáva z veľa optických úprav na tomto motocykli, ako je padáky, viditeľný vzduchový filter a podobné veci. Samotný Breakout má objem 1,7 litra, dvojválec, do Včka. Táto verzia je navrtaná trošku na vyšší objem, čiže má vyšší výkon a oveľa luxusnejšie prevedenie sedadla, nádrže a podobných vecí. Model je stavaný na dvojitom trubkovom ráme, ktorý si chcel zachovať tradičné línie starých motocyklov. To znamená, že v zadnej časti nevidíte žiadne tlmiče. Tie tlmiče sú schované na spodnej strane prevodovky tak, aby vyvolávali dojem, že zadná vidlica je pevná a motorka je odtúžená iba sedadlom. Dlhý a nízko položený Breakout je vybavený zadnou pneumatikou so šírkou 240 mm, ktorá je osadená na liatinových hliníkových kolesách Gasser. Vymoženosťou, ktorá prenikla už aj do motocyklov, je bezkľúčové štartovanie. Prívesok stačí mať vo vrecku. Všade dominuje vysokoleštený chróm. Pre zníženie celkového profilu je tachometer umiestnený na držiaku riadidiel. V smerovkách je združené aj brzdové svetlo. Vozeň na Harley je samozrejme vynikajúce. Je to motocykel skôr pre voľný čas, pre pohodové vozenie, žiadne pretekania a takto. Dajú sa s tým prekonávať aj väčšie vzdialenosti vďaka tempomatu, čiže dá sa zajazdiť aj dlhšia trasa, ale prevažne by som to skôr typoval na príjemné vozenie niekde po kopcoch a podobne, kde si naozaj človek jazdu užije. Samozrejme je to Harley, takže treba rátať s tým, že aj tá cena je závislá trošku od značky ako takej, ale vozenie naozaj vynikajúce. To, že Harley nie sú superšporty, dokazuje aj jeho maximálka 160 km za hodinu. Ale pri tejto motorke ide naozaj o easy ride. Aj 130 Nm krútiak pocítite hlavne pri rozbehu. Sila motora sa prenáša cez 6-stupňovú prevodovku. Spotreba sa pohybuje na úrovni okolo 6,2 litra na 100 km. A tak s 18,9 litrovou nádržou vystačí zhruba na 300 km.